Čo tu je? Aha, no. Je čas na ďalšie video. Čiže čaute, ja som Quentos a v dnešnom videu si vyskúšame poskladať takéto a vybrať čo najviac týchto vecí. Poďme si to poskladať. Kto bude ešte diktovať? OK, ľudia, tak za chvíľu to aj bude. Celkom to ide, ľudia, tak nebudem klamať. Celkom to ide. To je pani hlavne. To je bolo, že mám make-up browser. Dobre, ľudia. Mám to, ešte ja tu mám jednu takúto onu, ale to bude náhradné. Chcel by som to aj sem dať, ale ne. My nebudeme, ja by som to chcel trochu posunul. Ste ma lepšie videli, či budem tak ďalej, alebo dobre, takto. No dobre, môžeme ísť na to. Joj, bože. Prvá, tu si odstránim. Mám prvú. A chcel by som aspoň 10 vyťahnuť, keď viem, že to je málo. Nie, toto nechám, lebo to padne celé. Viem jednu, tak to vyťahnuť. Toto viem druhú. Mám tri, OK. Tak to nebudem skladať. Dobre, máme 4 ľudia, musíme to dať. Tak, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neviem rátať. 6, hej, máme 6. To 7, nice, ľudia. Mám 8, ešte 2. Ešte 2 a potom musím dať 15. Je to tam 9. 10, ľudia, nice, že veľmi. Tak. Ty koky. Čo ti ľúbe? Len to jedno tak drží. Dobre, tak to sa nezapočítam. Čiže mám už asi 11. Keby ste videli, je tu asi 4 takéto vlny držia, že 500 tých oných. Ja vám to ešte natočím, aby ste mi verili. Proste to sa nedá, že... Vidíte, mne to... Mne to tak drží to jedno. Mne to takto tak jedno drží, tuto. Tak jedno drží. A tam mi to asi 3 veľakrát niečo drží. OK, ľudia, máme teda 11 a 12 tým Maďar. A ja vyskúšam spraviť taký trickshot. Tak asi to nespravím. To som nepovedal. 12! OK, tuto dole. Ja som sa zlákol. Tak ako mali sme ich 14. OK. Tak ako som celkom spokojný. Niečo také napadne.